Tomáš Puskajler aj Martin Madej sú mladí a draví umelci. Obaja sú však aj rodičmi dvojročných synov. Či zvládajú túto úlohu a ako to ovplyvnilo ich kariéru, vám prezradia v nasledujúcej reportáži. Martina aj Tomasa som stretla pri nakrúcaní ich spoločného projektu. Kým za ocinkom Martinom jeho synček Markus neprišiel, Tomasova manželka Abby sa zastavila aj s dvojročným synčekom. Chceš písť na stage? Poď sem. Malý Noah vyrastá v rodine, kde sa hovorí po anglicky, ale... Noah hovorí po slovensky? Áno, už hovorí. A mi niečo povie? Áno, čo by si chcel? Noah, vieš povedať slimák? Povedz slimák. Alebo jašterica. Zdá sa, že hoci sa jeho ocinko pohybuje stále pred kamerami, Noah je zatiaľ ostýchavý. On sa hambí trošku, neboj sa. Pozri sa, pamätaj sa kameru, keď sme boli na Nový rok? Pamätaj sa? Ak sa to volá mikrofón? Yes. Povedz mikrofón? Tomasovi to ale nedalo a chcel, aby sa jeho syn predviedol. Povedz jašterica. Povedz televízia joj. Povedz joj. No, sa hambí. Mali sa hambí. My ale máme dôkaže Noah, teda ak chce, povie aj pekne po slovensky. Čo sme sa dnes naučili? Že malý chrobák. Malý chrobák. Rovnako ako Tomas, aj Martin má doma dvojročného chlapca Markusa a otcovstvo si užíva. Ocitli sme sa v tej situácii neplánovane, že máme spolu bábo, ale je to veľmi príjemná situácia, ktorá nás oboch zaskočila, aké je to super mať dieťa. Nedalo mi neopýtať sa, či Markusovi občas zaspieva pieseň, ktorú všetci veľmi dobre poznáme. Samozrejme púšťam, ale ja som teda taký otec, ktorý sa snaží hľadať hudbu, pri ktorej vydržím aj ja. A Potlač Boby to nie? Tak Potlač Boby už počúvam, koľko je to teraz, 24 rokov. Erika Barkolová, Televízia Joj. Andy Hric bojuje v nemocnici s leukémiou už 6 týždňov. Schudol 16 kg, absolvuje už druhú chemoterapiu a má za sebou aj transplantáciu kostnej drene. Prezradil, aké sú zatiaľ výsledky liečby. Viac na Topstar.sk.